Môžeme sa porozprávať? Nie, už viem, kde je moje miesto. Chcem vedieť, či ovolujem, tak mi prosím ťa, urob to vyšetrenie. Centra padla bytovka, o chvíľu privezu prvých ranených. Matka bohužiaľ neprežila, ale svoj bábo zachránila. Vaša žena bohužiaľ podľahla zraneniem. Vaše dieťatko je v poriadku. Ale ja to nechcem! S chirurgiou si skončila s hudbou Deto. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.